Peťo, vyklínuj ho dopad. Hej, pri tebe isto do piči. Uvidíš, že nás prejde do piči. No čo je? Čo je? Tlačím vzduch. Jaj. Hreje. No, veď šlapni tomu. Do piči. A zase nepridá, zase... Čo ty? Zastaň. Ručnú. A prečo sa mi netočí koľek? Čo sa ti točí? A prečo sa mi netočí koľek do tejko? Čo sa spýtal, prečo? Poď na obdobať. Jo, to koleso. Obmedzovať. Samo dýmy. To bolo obmedzovať? To stačilo spraviť. Lebo takto bol, iba toto mu hrabal. A lopata? Na to ti. Prečo to tam moc